Naša planéta má takmer 7 miliárd ľudí. Na konci tohto videa bude o 300 ľudí viac. Zajtra o 200 000 viac. V roku 2050 o 2,5 miliardy viac, z čoho 95% v rozvojových krajinách. Všetci z nich, všetci z nás sme závislí na poľnohospodárstve. Dnes podvýživa zabíja 750 000 ľudí mesačne. To je, ako by každý mesiac zmizol jeden Amsterdam. Odpoveď? Farmári musia vypestovať viac potravín. Ale to je výzva. Prečo? Urbanizácia. Ľudia sa sťahujú z dedín do miest. Od dnes do roku 2050 pribudne v Číne 500 miliónov obyvateľov miest. To znamená menej farmárov a viac kupujúcich v supermarketoch. V roku 1960 každý farmár v Amerike nakrmil 26 ľudí. Tento rok každý jeden nakrmi 155, to je až 6-krát viac. Alarmujúce obmedzovanie zdrojov situáciu ešte dramatizuje. Svet má o 50% menej ornej pôdy na obyvateľa. Potraviny a energia zápasia o zdroje, klíma sa mení a pre poľnohospodárstvo je k dispozícii menej vody. Pre výživu sveta v budúcich 40 rokoch budú musieť farmári vyprodukovať toľko potravín, koľko bolo vyprodukovaných na celej Zemi za posledných 10 000 rokov. Farmári musia prekonať extrémne podmienky počasia, komplexné technologické a finančné výzvy. Výsledok? Potravinová kríza je už tu. Od roku 2000 sa ceny potravín viac ako zdvojnásobili. Aby farmári výzvy naplnili, musia vyprodukovať zo zmenšujúcich sa zdrojov viac a pritom bojovať s 10 000 druhov hmyzu, 30 000 druhov burín a 100 000 druhov húb. Prípravky na ochranu rastlín sú kľúčové. Ako ľudia, plodiny rovnako prosperujú z odborného ošetrenia, ktoré môže zvýšiť výrobu potravín o 100% a bavlny až o 200%. 60 rokov pomáhame farmárom prekonávať ich výzvy. Sme hrdí, že ponúkame 4500 prípravkov na ochranu rastlín, ktoré pomáhajú farmárom v 120 krajinách. Umožňujú im priblížiť sa k zajtrajším výzvam poľnohospodárstva a vyrábať zo zmenšujúcich sa zdrojov viac. Rast je v našom srdci. Vedie nás pomáhať farmárom rásť. Preto rastieme, aby sme sa stali novou celosvetovou značkou. Adama. Venované farmárom, venované svetu. Adama. Simply grow together.